Robert Fico zotrel novinárku z RTVS. Tá sa vehementne dožadovala odpovedí na otázky, na ktoré momentálne ani predseda Smeru nepozná odpoveď. Pani doktorka, pridám sa k slovám pána predsedu Slovenskej národnej strany a chcem vám oznámiť, že skončila éra, kedy v tejto krajine vládli mimovládne organizácie týmto okamihom. Ešte by som chcela jednu programovú otázku. Nezaznelo nič o reformách. V uplynulom období bolo rozbehnutých niekoľko reform, sú naviazané aj na plán obnovy. Vy ste ich kritizovali. Volali ste ešte za minulého volebného obdobia a potom, aby boli zastavené alebo zrušené, rovnako to zaznievalo zo strany SNS. Tak či plánujete tieto reformy stopnúť, či sa prípadne ten stav vráti do roku možno 2019 alebo do nejakého skoršieho obdobia? Skúste mi pomenovať nejakú reformu, ktorú máte na mysli. Ja som žiadne reformy nevidel. Čo máte na mysli? Napríklad reformu národných parkov, optimalizáciu nemocníc, súdnu mapu. Pani redaktorka, pod reformou pravicoví politici vždy vidia iba znižovanie životnej úrovne a to my odmietame. Dovolte mi, aby som vás informoval, pokiaľ ide o nejaké reformné kroky. Je veľmi náročné, pretože pri pláne obnovy a sú za mnou ľudia, ktorí sa vyznajú lepšie ako ja, máme termíny. Myslím, že rok 2026, kedy musia byť všetky zdroje z plánu obnovy spotrebované. Bolo by asi veľmi nezodpovedné, keby sme teraz prišli, pani redaktorka, a plán obnovy totálne rozbili a začínali od začiatku. Tým by sme ohrozili čerpanie jednotlivých zdrojov. Na druhej strane sme v polovičke čerpania európskych fondov rozpočtov období 21 až 27 a táto polovička, toto obdobie nám umožňuje urobiť revíziu. A jeden z významných reformných krokov, ktoré chceme urobiť, je presun európskych fondov na samosprávne kraje. Nebudem teraz hovoriť, že po vzore Poľska, ale Poľsko môže byť dobrým príkladom toho, ako čerpali peniaze jednotlivé samosprávne kraje. A my si chceme urobiť domácu úlohu v tom, že nedôjde nielen k rýchlejšiemu čerpaniu európskych fondov, ale bude aj adresnejšie a konkrétnejšie, pretože vyššie územné celky budú schopné adresnejšie sa triafať do potrieb jednotlivých regiónov. Pod reformou, pani redaktorka, ja nerozumiem zavádzanie poplatkov v zdravotníctve. Ak niekto si myslí, že zavedem poplatok do ambulancie, to je reforma, to nie je reforma, to je ožobračovanie ľudí. Ak niekto pod reformou si predstavuje, že zoškrtá polovičku nemocníc, to nie je reforma. My sa musíme hlavne rozprávať o tom, ako motivovať absolventov lekárskych fakult, aby zostali na území Slovenska. Musíme hovoriť o sociálnom statuse zdravotníckych pracovníkov. Musíme hovoriť o sociálnom zmieri zdravotníctva. To sú reformné kroky, ktoré boli absolútne ignorované. Znovu sa chcem spýtať a hovorím to veľmi jasne napriek tomu, že považujem odbory za našeho strategického partnera v sociálnej demokracii. Páni odborári, pre Boha, kde ste? Kde sú odbory? Páni zamestnávatelia, pre Boha, kde ste? Kde je tripartita, kde je sociálny dialog? Jedna zo zásadných zmien, ktorú chcem ako predseda vlády zaviesť, je to, že sociálny dialog sa musí obnoviť na najvyššej kvalite, aká existuje. A nebude sa dotýkať iba predstaviteľov, zamestnávateľov a zamestnancov. Musíme podstatne viac vtiahnuť do tohto procesu predstaviteľov samosprávy, či už regionálnej alebo tej miestnej. Musíme do toho zatiahnuť aj ďalšie organizácie, ktoré majú čo hovoriť do rozvoja Slovenskej republiky. Nepôjde to bez dialogu, nepôjde to bez dohôd. Sociálny dialog je veľmi náročný a chápem, že sa do toho nikomu nechcelo. Ale ak sa vrátime naspäť do rokov, kedy Smer sociálna demokracia tvoril vlády, tak to bol práve sociálny dialog, ktorý zdobil našu prácu. Bola to naša každodenná metóda práce a prinášala nám aj obrovské úspechy. Takže zdražovanie, zosekávanie nemocníc, zavádzanie poplatkov, to nie sú reformy. To je ožobračovanie ľudí. Touto cestou určite Smer nepôjde ani naši koaliční partneri. Znamenalo by to ale, že tú optimalizáciu nemocníc nejakým spôsobom zastavíte napríklad, alebo reformu súdov? Pani rektorka, voľby boli pred dvoma týždňami a v týchto voľbách Slovensko rozhodlo, že chce iné riadenie Slovenska, ako nám ukázala vláda, ktorá tu bola, vrátane vlády úradníckej, ktorá mala k dispozícii niekoľko mesiacov. Vláda ešte nie je vykreovaná. Stavajte nám tieto otázky potom, keď vláda bude stáť na vlastných nohách a keď vám predstaví programové vyhlásenie vlády. Bolo by nezodpovedné, aby som ja teraz hovoril aj za iné politické strany, pretože každý prinesie do toho programového vyhlásenia nejaké svoje dôležité prvky. V koaličnej dohode, ktorú sme teraz práve podpísali, je jasne napísané. Jediné, čo nás bude zaväzovať, je programové vyhlásenie vlády.
Programové dokumenty strán sú interné dokumenty politických strán. Čo sa podarí koaličným partnerom presadiť z týchto dokumentov do programového vyhlásenia vlády, to bude samozrejme rešpektované. Preto kladiete mi otázky naozaj, naozaj veľmi, veľmi predčasné a ja sám čakám, ako bude prebiehať menovanie vlády Slovenskej republiky. Chápem nejakú mieru nervozity prezidentského paláca, ale neboli sme to my. Prezidentský palác povedal, že chce atakovať niektoré mená, pokiaľ by sa nepáčili tieto mená z pohľadu odbornosti. Prezidentský palác povedal, že chce atakovať niektoré mená, pokiaľ by boli napríklad títo ľudia trestne stíhaní, alebo napríklad boli by obvinení. Takže ja môžem očakávať, že dôjde k nejakému naťahovaniu času. My sme niečo povedali, že čo za týmto všetkým vidíme. A nerad by som sa vracal do minulosti a pripomínal, čoho sme boli svedkami. Tak ak teda nemal niekto problém odvolať ministra vnútra Ivana Šimka za to, že postúpil obvinený vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry do úradu špeciálnej inšpekčnej služby ministerstva vnútra, aby sám seba kontroloval, tak asi ťažko môže takýto človek nám potom vyčítať, keď prichádzame s nejakými menami. Ja očakávam náročnú komunikáciu s pani prezidentkou, pretože pani prezidentka má nejaké predstavy podľa všetkého, ktoré komunikovala. My máme záujem a ja budem v tomto presviedčať pani prezidentku. Pani prezidentka, Slovensko potrebuje vládu. Slovensko potrebuje rýchlo vládu. Slovensko potrebuje funkčný parlament. Slovensko potrebuje dôveru vlády, aby mohla začať naplňať programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky. O tomto boli parlamentné voľby, ktoré treba rešpektovať. Takže uvidíme, čo sa bude diať v najbližších dňoch, ale ja si myslím, že to nebude také jednoduché, ako by sa niekomu mohlo zdať.